Absolútne súkromie, 6 izieb, skolaudované v roku 2012, vlastný wellness, dvojgaráž. Toto je rodinný dom v Sobranciach. Pozemok má výmeru niečo cez 2000 m2, potom je tu terasa, parkovanie pre 5 aut, elektricky ovládaná brána, záhradný domček, garáž a 2,5 metrové oplotenie, ktoré ponúka absolútne súkromie. Poďte sa pozrieť dnu. Interiér má výmeru 231 m2 a táto obývačka má vysoké nadštandardné stropy. Táto kuchyňa je prepojená s obývačkou a disponuje špajzou a jedálenským kútom. Suchou nohou z dvojgaráže a ďalej dom ponúka pračovňu s množstvom úložného priestoru, home office pracovňu, šatník a 2 samostatné spálne. A hlavná manželská spálňa disponuje aj vlastnou kúpeľňou s vlastným wellnessom a vstupom vonku. Takže majte sa fajn a vidíme sa na prehliadke.